Ahojte! A máme tu ďalší výber vašich fotiek. Poďme sa spolu na ne pozrieť. Václav nám poslal svoju šelmu. Jedná sa o case IH Puma 165 v čiernom prevedení. Nádhera. 9 z 10. A máme tu ďalší výnimočný kúsok. Tomáš nám poslal svoj Same Explorer 65, krásny kúsok. 8 z 10. Štepán nám poslal svoj vymazlený Zetor 30, krásny kúsok. Ako nový. 9 z 10. Tom nám poslal svoju stíhačku. Jedná sa o traktor JCB Fastrac 8330. Paráda. 10 z 10. Ruku na srdce. Všetci ticho v dobrom Pepovi závidíme jeho Fen 1000. Totálna raketa. 10 z 10. Zvuk tohto traktora je nenahraditeľný. Martin nám poslal svoju ZTS 162. Krása. 8 z 10. Začína sa nám tu zmodrievať. Martin nám poslal svoj New Holland TS. Krásny kúsok. 7 z 10. A máme tu ďalšiu modrú raketu. Jakub nám poslal svoju T7, ktorú doladil ledkami. Krása. 8 z 10. A máme tu ďalšie modré dielo. Gabriel nám poslal svoj Ford 7810. Tento traktor je naozaj vzácny. Krásny kúsok. 8 z 10. Jirka má v stodole traktor od našich západných susedov. Krásny Steyr Compact. Za nás 8 z 10. Nezabúdajte, že v komentároch každý traktor má svoje meno, ktorý môžete lajkovať a ten s najväčším počtom lajkov postupuje do ďalšieho kola.